chystame vás sťahovať a niečo vás naučíme o vode. Voda je význam v prírode. Obyčajná nosná sa láska. Voda je základ života na našej planete. Potrebujú ju ľudia, rastliny aj zvieratá. Život bez vody nie je možný. Voda pokrýva väčšinu planéty, preto sa naša Zem volá aj modrá planéta. Voda a jej podoby. Pevná látka, ľad, sneh. Pevná látka, ľad a sneh. Kvasárna látka, tečúca voda, dážď. Plynná látka, oblaky, para. Kolobeh vody. Voda v prírode je v neustálom kolobehu. Slnečné lúče menia vodu z riek a morí na vodnú paru. Tvoria sa oblaky. V oblakoch sa tvoria dáždy, ktoré v podobe dažďa alebo snehu padajú naspäť na zem. Voda stéka do riek a morí alebo vsiakne do zeme. Čistá a zdravá voda. Voda je čistá, bez chuti a bez vody. Vodu si vás neznečistujú ani neplýtvajú. Vieš, že človek vydrží bez potravy viac ako 30 dní, ale bez vody